V tejto časti otázok a odpovedí sa budeme venovať otázkam, ktoré sme od vás dostali na tému cien výroby nábytku. V našich odpovediach na vaše otázky o cenách chceme povedať, že šetriť na nesprávnom mieste nie je najlepší nápad. Je lepšie teraz si priplatiť za kvalitnejšie materiály, kvalitnejšie prevedenie, dobré technické spracovanie a nesiahnuť hneď po nízkej cene. Keď všetko pomaly zdražuje, teraz to bude stať menej ako v budúcnosti. Na vaše otázky bude odpovedať obchodný riaditeľ LM Interiér Ľubomír Gregorec. Sledujem vás na Facebooku a páči sa mi vaša práca. Kamarátka si chcela dať robiť kuchyňu, radila som jej, aby vám zavolala a dohodla sa s vami. Povedala, že od vás to bude asi stáť viac a našla si partiu dvoch šikovných stolárov. Pred nejakým časom ale jeden z nich mal úraz, teraz je dlhodobo PN, ten druhý nevie bez neho na tom ďalej sám robiť. Kamarátke nechcú vrátiť zálohu, lebo že už kúpili za to materiál, začali ho rezať a majú tam vraj strašne veľa rozdrobených vecí, ktoré teraz stoja. Teraz nemá chudiera ani peniaze, ani kuchyňu. Že musí čakať. Píšem vám preto, lebo ma zaujíma, či by tá aj kuchyňa stála od vás viac. Pokiaľ nemáme presné parametre a dokumentáciu toho, čo nacenili stolári, nedá sa z našej strany len takto podľa opisu vyjadriť k cene kuchyne. Jedno však viem povedať určite. Ak by sa pani obrátila na nás a objednala by si u nás kuchyňu, na 100% by ju už mala vyrobenú a namontovanú v presne dohodnutej cene a termíne. Sme firma, ktorá má organizačnú štruktúru a jednotlivé oddelenia. Všetci zamestnanci sú pravidelne školení a v rámci oddelení vedení aj k tomu, aby boli navzájom zastupiteľní. Problémy alebo výpadok akéhokoľvek pracovníka náš zákazník nikdy nepocíti. Vždy dodržíme cenu, termín výroby aj termín montáže taký, aký sme zákazníkovi slúbili.